Ahojte všetci. Magnum Real je prvá realitná kancelária v Bratislave, ktorá poskytuje svojim klientom službu homestaging. Dnes som si pre vás pripravil krátku prezentáciu, kde vám poviem, čo ten homestaging je a aké to má pre vás výhody. Poďme na to. Homestaging a jeho výhody. Najprv vám teda poviem, čo vlastne ten homestaging je. Je to profesionálna estetická úprava vzhľadu interiéru vašej nehnuteľnosti s cieľom vyzdvihnúť prednosti a získať čo najlepšiu cenu pri predaji alebo prenájme. Dve najväčšie výhody homestagingu sú: môže vám priniesť rýchlejší predaj alebo prenájom nehnuteľnosti a potom dokonca aj lepšiu cenu nehnuteľnosti. Ukážem vám teraz z našej realitnej praxe zo pár príkladov, aby ste si vedeli urobiť predstavu, ako to funguje a aké výsledky sme dosiahli s touto službou. Prvý príklad. Išlo o dvojizbový byt na Trnávke. Obrázok hore, vidíte, ako vyzerala obývačka pred úpravou. Spodný obrázok je upravený interiér. K tomuto poviem, že tento byt sa po tejto úprave predal za 14 dní a za plnú cenu. Ďalší príklad, išlo o prenájom v Retre. Opäť vidíte, ako vyzerala obývačka pred úpravou, pred homestagingom a potom spodný obrázok je po úprave. Tento byt sa prenajal na prvej obhliadke a bol 2 dní na trhu. V treťom príklade, asi možno pre vás najzaujímavejší, pretože v tomto prípade sme dokázali pomocou homestagingu získať lepšiu cenu pre majiteľa. Opäť vidíte hore fotku pred a potom tú istú miestnosť po úprave. Cena bytu začiatočná bola 112 000 a potom sme cenu navýšili po úprave na 120 000 a finálna cena predajná bola 118 490, čo znamená vlastne oproti pôvodnej cene rozdiel 6 500 plus pre majiteľa. Ak vás táto služba zaujala, budem veľmi rád, ak nás budete kontaktovať. Ďakujem za vašu pozornosť, prajem pekný deň.